Dobrý A deň. vidíte moju prezentáciu, alebo teda ten prvý slajd úvodný? Áno, vidíme. Super. Áno. Dobre, tak začnem. Tak, dobrý deň, volám sa Jakub Šimek a na Summers mám na starosti manažovanie dotácií vo výzvach programu podnikateľských partnerstiev, potom výzva spolufinancovanie EU projektov a tiež výzva budovanie kapacít. Tento rok výzvu budovanie kapacít nevyhlasujeme, takže budem prezentovať výzvy PPP a EK. Tak začnem programom podnikateľských partnerstiev. Je to výzva špecifická tým, že je otvorená pre firmy alebo pre podnikateľské subjekty, ale aj tak všeobecnejšie sa to dá nazvať, že subjekty, ktoré vykonávajú hospodársku činnosť. Teda v nejakých špecifických prípadoch môže ísť aj o nejaké iné organizácie než firmy, ktoré majú napríklad v stanovách, dajme tomu, že consulting, že nejakú takú činnosť. To sa potom posudzuje podľa na formálnej kontrole. Ale teda veľmi typicky sú podporované z tejto výzvy firmy. Je to aj z dôvodu, že od roku 2019 sa podnikatelia nemôžu hlásiť do tých ostatných teritoriálnych výziev, napríklad na Keniu, na Moldavsko a predtým sa mohli. Takže pre nich je špecifická výzva, ktorá je vlastne tiež pod schémou minimálnej pomoci, ktorá bola aktualizovaná tento rok. Ešte by som zdôraznil, že podnikatelia sa môžu hlásiť ako partneri aj do iných výziev. Je to výhodné pre obe strany, teda aj pre neziskové subjekty, aj pre podnikateľov a takéto zapojenie podnikateľského sektora z viacerých dôvodov, ktoré môžem konkretizovať neskôr. Ale teda akože odporúčam tiež pre podnikateľov, napríklad ak majú záujem o nejakú inú výzvu, že uzavrieť partnerstvo s nejakou, dajme tomu, univerzitou, ktorá by bola hlavným žiadateľom v danej výzve a oni by boli partneri. Ale teda konkrétne pre PPP výzvu je špecifická tým, že je sektorovo aj teritoriálne otvorená. Sektorovo, že pre všetky sektory aj nad rámec tých, ktoré sú spomenuté v strednodobej stratégii rozvojovej spolupráce a taktiež pre vyše 100 krajín v tzv. Rozvojových krajín, ktoré sú v zozname OECD DAC ako prijímateľov rozvojovej spolupráce. Ale pretože je sektorovo otvorené, je dôležité nejak zdôrazniť v tej žiadosti prierezové témy, ktorými sú SDG 5, teda rovnosť mužov a žien, a taktiež SDG 13, ochrana životného prostredia a klímy. Ale tieto témy znova možno brať tiež aj trocha všeobecnejšie, že ako rovnosť príležitosti a spomenúť vo výzve v žiadosti aj iné SDGs, v prípadne podnikateľov tam môže byť dôstojná práca, priemysel, to je SDG 8, SDG 9 ako inovácie, alebo napríklad energia, čistá energia, SDG 7, voda, SDG 6 a tak ďalej. Takže netreba sa zamerať len na to SDG 13, ale v zmysle tých prierezových tém, ktoré boli spomenuté predtým, je dôležité nejak ich obsiahnuť. Výzva bola vyhlásená 14.3. Jej uzavretie je to vlastne ako posledná výzva, ktorá bude uzavretá až 10.5. Máme novú metodiku vlastne od toho roku 2019, kedy sa podnikatelia nemôžu hlásiť do iných výziev, iba do tejto PPP. A od tohto roku máme novú schému minimálnej pomoci. Súvisí to s novým nariadením Európskej komisie, ktoré bolo prijaté 13. decembra 2023. Tam sú ďalšie zmeny a teda navýšenie tých limitov na projekt je na 300 000. To súvisí s tou schémou, kde aj tiež vlastne sa zvýšil limit z 200 000 na 300 000 na 3 roky. Tu by som upozornil, že sa zmenilo aj to, že ide o kalendárne roky, teda od presného dátumu do presného dátumu. Predtým to boli fiškálne roky, trocha inak sa to počítalo. Tá schéma sme ju ako tak zovšeobecnili na všetky podniky, ale táto výzva je otvorená stále ako po minulé roky iba pre malé a stredné podniky, takže to tiež treba zdôrazniť.
A cieľ je podpora, alebo teda synergia medzi podnikateľskými a cieľmi, biznis nejakou logikou a nejakým pozitívnym impactom, napríklad čo sa týka že sociálnej alebo ekologickej, environmentálnej sféry. Toto sú len veľmi rýchlo príklady nejakých oprávnených aktivít. Pri tých menších projektoch tam je dôležité, že vytvorenie podnikateľského plánu a štúdie uskutočniteľnosti, to sú ako keby hlavná aktivita, nejaké vycestovanie. Pri tých väčších projektoch a v podstate aj pri tých malých, aj pri tých veľkých sa dá financovať veľa rôznych aktivít, ale akože ako príklady aktivít je nejaké získanie nejakých certifikácií, testovanie nejakých nových prototypov, postupov, semináre, workshopy, študijné cesty, výroba nejakých prototypov, nákup materiálu, technológií, demonštračný dovoz, vývoz, založenie pobočiek v rozvojovej krajine. Program má dve kategórie projektov. Prvý je príprava. Tam sa zvýšili limity z 10 000 na 15 000. Ide o malý projekt, ktorého výstupom je naozaj tá buď štúdia uskutočniteľnosti alebo podnikateľský plán, nejaké vycestovanie, možno nejaký okrúhly stôl, nejaká prezentácia, nejaké posudky, ale taktiež tam viete v tom vytvoriť aj nejaký prototyp. Potom ďalším typom je realizácia, to sú väčšie projekty až do 300 000, ale odporúčam teda nie ísť možno až na ten limit, to sa možno v tomto trocha líšim. Kolegovia spomínali pri humanitárnych, že tam typicky pôjdu asi na ten limit, ale tu by som odporúčal ísť na nižšiu sumu, alebo teda pozrieť si aj schválené a neschválené projekty z minulých rokov a aké sumy tam boli, ale odporúčam akože ísť na nižšiu sumu, než na ten limit. A pri tých menších projektoch sú len dve kritériá hodnotenia, relevantnosť a kapacity žiadateľa. Takže nehodnotia sa tam tie ostatné tri kritériá. A pri PPP väčších projektov v kategórii realizácia tu nastala zmena len v terminológii, že účinnosť a hospodárnosť, že predtým to bola efektívnosť a účinnosť. Môžem to vysvetliť v otázkach a odpovediach, podrobnejšie sa tomu venovať, ale toto je vlastne rovnaké ako pri ostatných výzvach. Také akože nejak veľmi rýchlo, lenže snažíme sa počas rokov zjednodušovať tú výzvu, odstraňovať administratívu a zvyšovať nejaké možnosti, že čo tam možno nakupovať v tých projektoch, aké aktivity možno robiť. Takže je možné tiež aj v tých malých projektoch kupovať materiál, vyrábať nejaké prototypy. Od roku 2022 sme umožnili preddavkové platby, a ako je to pri iných výzvach. Predtým pri tejto výzve boli len refundačné platby. A od tohto roku netreba dodávať podnikateľský plán pre tie väčšie projekty v kategórii realizácia. A tuto by som len zdôraznil, že projekty neslúžia na priamu podporu exportu, takže musíte tam mať aj nejaké iné aktivity, nejaké školenie, nejaké budovanie kapacít lokálnych partnerov a tiež by mali preukázať nejakú dodatočnosť. To znamená, že nie je to business as usual, že by ten projekt nenastal bez tej dotácie, alebo by nastal oveľa neskôr alebo v menšej nejakej škále, miere. A taktiež nejaký multiplikačný efekt, že možno vďaka tomu projektu získate nejaké ďalšie zdroje, dajme tomu nejakých ďalších investorov alebo nejaké úvery, alebo napríklad zvýhodnené vývozné úvery Exim banky. Toto je len akože pre porovnanie, že ako to bolo v rokoch, že napríklad 2021 14 predložených projektov a 4 podporené projekty. V roku 2022 bola alokácia 500 000, 11 predložených projektov, 5 schválených projektov. V roku 2023 sme mali dve výzvy, klasickú, kde bola alokácia 400 000 a 10 predložených
predložených projektov 3 schválené a potom sme mali aj osobitnú výzvu na Ukrajinu, kde bolo 9 predložených projektov a 5 schválených. V skratke, akože tým som vlastne chcel povedať to, že tá šanca na úspešnosť je niekde medzi tretinou a polovicou, hej, že medzi 30-50%, aspoň podľa tých minulých víziev. Tento rok je alokácia 600 000, limity sa zvýšili na 15 pre tie malé projekty a 300 000 na tie veľké projekty. Aktualizovali sme finančnú príručku a tu je dôležité spomenúť, že je tento rok jednotná s ostatnými výzvami. Predtým sme mali takú stručnejšiu finančnú príručku pre PPP projekty, ale teraz je jedna pre všetkých a taktiež je nová schéma minimálnej pomoci, ako som spomínal. Tiež sme vo výzve zdôraznili synergiu s Exim bankou a Sáriou, takže odporúčam tiež možno pozrieť sa na možnosť získania zvýhodnených vývozných úverov alebo zapojiť sa do aktivít Sáriou, ako sú podnikateľské misie a spomenúť túto skutočnosť, teda ak je to relevantné v žiadosti. Skrátka len príklady PPP projektov, napríklad vypracovanie podnikateľského plánu pre dovoz certifikovanej prémiovej kávy z Etiópie alebo testovanie diagnostického zariadenia na telemedicínu v Albánsku, Gane, Kenii, Moldavsku a Rwande. To je príklad vlastne startupu, ktorý podal, sa žiadalo dotáciu v 2 rôznych rokoch, ale teoreticky je možné aj v jednej výzve podať 3 projekty, teda 2 malé a 1 veľký. Taktiež toto je, že nejaká projektová príprava na vybudovanie fabriky na spracovanie živočíšneho odpadu do organických hnojív v Rwande. Ako som spomínal, zvýhodnené vývozné úvery Exim banky. Je to ako ďalší nástroj rozvoja spolupráce a snažíme sa o synergiu s touto modalitou, s týmto nástrojom. Takže odporúčam si to pozrieť. A taktiež odporúčam pozrieť si našu web stránku, často kladené otázky, link na danú výzvu a taktiež ideálne e-mailovo, aby ste to mali ako čierne na bielom, ale konzultovať potom so mnou je možné najmä maticu, alebo teda logický rámec projektu a rozpočet, že tieto 2 prílohy viem aj ako nejak skonzultovať cez e-maily. A samozrejme môžete aj telefonicky sa spýtať na nejakú nejasnosť. Ďakujem za pozornosť a ďakujem teda aj dopredu za otázky k výzve. Teraz počkám asi možno aj na otázky, alebo kľudne ich píšte do chatu a asi prejdem rovno aj k výzve druhej. PK, lebo som trocha pozadu, takže tu prejdem rýchlejšie. Pardon, ešte si nastavujem tú druhú výzvu, druhú prezentáciu. Dobrý deň, chcem sa spýtať, či vidíte tú druhú prezentáciu. Áno. Áno, vidíme. Super. Dobre. Takže vlastne toto je ďalšia výzva, kde len tak veľmi v rýchlosti prejdem, možno, že čím sa líši od tej modelovej žiadosti, ktorú prezentovala kolegyňa Anna Mária Benková.
Spolufinancovanie EU projektov je vlastne určené na podporu zvyšovania kapacít slovenských organizácií, ktoré sa hlásia o EU projekty, ktoré súvisia s rozvojovou spoluprácou v nejakom širšom zmysle a je to vlastne ako keby aj tá podmienka získania toho projektu alebo hlásenia sa do tejto výzvy je to, že vám bude schválený alebo bol vám schválený ten hlavný EU projekt. Výzva znovu má uzavierku 17.4. Je možné, tiež je ako teritoriálne otvorenejšia než ostatné výzvy v zmysle, že dá sa realizovať aj v Slovenskej republike, v krajinách EÚ a taktiež podobne ako pri PPP, hej, že vlastne vo všetkých rozvojových krajinách. Na výzvu je indikatívna výška alebo alokácia 50 000, na maximálna výška na jeden projekt je 35 000. Povinné spolufinancovanie je 10%. Sektorové priority vychádzajú zo strednodobej stratégie a oprávnené aktivity musia byť súčasťou EU projektu. Tu je akože zvláštnosťou, teda výnimkou, že a rozdielom, že sa nepredkladá logický rámec projektu, ale predkladá sa ten hlavný EU projekt, hej, tá žiadosť ako jedna príloha. Odporúčam tiež poslať aj maticu vlastne toho hlavného projektu, ale akože nevyžaduje sa tu matica logického rámcu, akože jej vypracovanie ako pri iných projektoch, lebo vlastne často sa financuje len jedna aktivita alebo nejaké pár aktivít z toho veľkého projektu, že napríklad nejaké študijné cesty, nejaké stáže študentov a nemalo by ako logiku vytvárať alebo nejak replikovať ten logický rámec projektu, ktorý je už vytvorený pre ten EU projekt. Časová oprávnenosť realizácie od 5 do 25 mesiacov. Tu treba zdôrazniť, že kvôli rozpočtovým pravidlám treba aktivity plánovať najneskôr do 31. júla 2026 a potom podať záverečné vyúčtovanie a záverečnú správu do 31. augusta 2026. Prierezové témy sme spomínali v predchádzajúcich prezentáciách. Hodnotiace kritériá sú rovnaké ako pri iných výzvach a taktiež aj ďalšie body. A ešte tuto zdôrazním, že podmienka schválenia dotácie je rozhodnutie o schválení EU projektu. Je možné podať iba jednu žiadosť. A taktiež užitočné informácie a link na výzvu a často kladené otázky nájdete na našom webe. Tak ďakujem za pozornosť a aj dopredu ďakujem za prípadné otázky. Ak nie sú otázky, tak navrhujem, aby sme išli ďalej. Zuzka Kubaliková. Áno, dobrý deň. V momente pripravím si prezentáciu, zazdieľam vám obrazovku. Dobre, vidíte moju obrazovku? Áno. Dobre, teraz by ste už mohli vidieť prezentáciu. Áno. Dúfam, že vidíte a počujete. Áno. Áno. Dobre, takže začínam. Dobrý deň, moje meno je Zuzana Kubaliková. Ďakujem vám všetkým za účasť na tomto seminári a za váš záujem o našu agentúru a o aktivity, ktoré realizujeme a verím, že naša spolupráca môže byť naozaj aktívna v nasledujúcom období. A teraz vám poviem niečo o dotáciách, ktoré sa týkajú projektov rozvojového vzdelávania.
respektíve sú určené na dotáciu projektov rozvojového vzdelávania. Nerobili sme žiadne zásadné zmeny v rámci tohto roku, takže tá prezentácia bude pomerne stručná. Prezentácia je otvorená do 34., takže máte ešte pomerne veľké množstvo času, viac ako 1 mesiac, kým nám zašlete svoju žiadosť projektovú. Čo sa týka účelu dotácie, tak ide primárne o podporu rozvojového vzdelávania na území Slovenska, ale potom to máme ďalej definované neskôr v prezentácii. Asi ste si vedomi toho, že absentuje stratégia globálneho rozvojového vzdelávania. Vzhľadom na to je potrebné, aby ste brali ohľad na Európsku stratégiu globálneho vzdelávania, ktorá je aktuálne platná. My sa na ňu v rámci výzvy odkazujeme. Ja vám aj hneď ukážem, kde sa na ňu odkazujeme. Takže v rámci výzvy rozvojového vzdelávania ju máme uvedenú tu. Konkrétne si môžete na ňu prekliknúť tu na tomto bode. V tomto bode vyzerá asi takto. Pôjdete na prvú stranu. Takáto modrá strana. Má 13 strán, naozaj nie je taká veľmi rozsiahla, takže naozaj odporúčam prečítať si ju, je dôležitá. Je tam aj definícia rozvojového vzdelávania a nejaké záujmy, ktoré v podstate Európa ako celok chce realizovať v priebehu následujúcich 10 ročí. Takže prosím vás naozaj smerovať tie myšlienky aj aktivity, ktoré v rámci matecologického rámcu alebo samotnej projektovej žiadosti budete písať tak, aby sa približovali k týmto témam. Čo sa týka výšky dotácie, alokovaná suma je 150 000, maximálna výška na jednu dotáciu je 50 000, takže predpokladáme, že budeme akceptovať maximálne 3 projekty. Projekty rozvojového vzdelávania sú špecifické tým, že nie je potrebný alebo nie je nevyhnutný zmluvný partner projektu. Každopádne, zmluvný partner projektu je možné, aby spolupracoval na projekte. Čo sa týka hodnotenia zmluvného partnera projektu, tak nie je to medzi kritériami hodnotenia. Hej? Takže nemali by na to špecificky byť udelené žiadne body navyše alebo menej bodov. Každopádne je možné, že komisia na to bude prihliadať. Čo týka výhod zmluvného partnera projektu, zásadná výhoda toho, že máte zmluvného partnera projektu, je to, že to spolufinancovanie, ktoré v rámci tohto projektu vychádza až na takmer 5 000 eur, môže byť financované zo strany tohto zmluvného partnera projektu. Nevýhodou je to, že naozaj tam vzniká administratívne zaťaženie. Takže je na vás, ako si zvolíte. Každopádne teda zmluvný partner projektu nie je povinný. V rámci výzvy sú uvedené prílohy, je ich viac samozrejme, každopádne povinné sú všetky, až na moment, keď prídeme k tým nepovinným, takže nepovinné sú tie, ktoré sa týkajú zmluvného partnera projektu. Ak si ho nezvolíte v rámci realizácie projektu, tak napríklad tento podporný list partnera, ktorý je uvedený úplne na spodku, nie je samozrejme potrebné dokladať. Každopádne ku každej jednej prílohe sme vám napísali nejaký detail k tomu. Hej. Takže máte tu napísané napríklad v sedmičke, v prípade zapojenia partnera projektu je potrebné predložiť súhlasy so spracovaním osobných údajov aj personálu partnera. Každopádne samozrejme, ak si nezvolíte partnera projektu, nie je potrebné ich dokladovať. Dobre. Rozvojové vzdelávanie je špecifické voči ostatným projektom aj druhou vecou, a to je, že je tu povinná aktivita. V ostatných výzvach vlastne povinné aktivity nie sú to oprávnené aktivity. Povinná aktivita znamená, že musí byť súčasťou predloženej matecologického rámcu aj predloženej žiadosti. Je to z toho dôvodu, že my potrebujeme tieto projekty rozvojového vzdelávania vykazovať ako ODU do OECD. V prípade teda, že tieto aktivity, ktoré sú uvedené v samotnej výzve, nebudú uvedené, bohužiaľ táto žiadosť nemôže byť akceptovaná a bude vyradená. V rámci tejto aktivity potrebujete rátať počet ľudí, počet osôb a počet podujatí, ktorí sa účastnia nejakých aktivít, ktoré sa zameriavajú na povedomie verejnosti o rozvojovej spolupráci slovenskej agentúry, respektíve nejaké rozvojovej spolupráci, ktorú realizuje Slovenská republika a primárne pod značkou Slovakate. Oprávnené miesto realizácie projektov rozvojového vzdelávania je to primárne Slovenská republika. Každopádne v rámci výzvy máme uvedené, že členské štáty Európskej únie sú tiež akceptované. Každopádne je tam dôležitá informácia, že je to iba časť aktivít. Môžu byť realizované mimo územia Slovenskej republiky, takže vždycky nejaké aktivity musia byť realizované v rámci Slovenskej republiky. Tiež sa uvádza, že krajiny
ktoré sú uvedené v stratégii, sú akceptovateľné iba na čas aktivít. Čo sa týka stratégie, verím, že všetci ju veľmi dobre poznáte. Rýchlo sa prikliknem v stratégii, v obsahu stratégie je teritoriálne priority, takže keď si rozkliknete túto časť stratégie, tak sa dostanete na oblasti a regióny, respektíve aj na krajiny, ktoré sú akceptované. Takže napríklad také Moldavsko, Gruzínsko, ale aj Srbsko sú akceptované, pretože v stratégii sa uvádzajú. Čo sa týka tej prezentácie, za mňa je to všetko. Nejaké špecifika v tejto výzve, ako som spomínala, sa nemenili. Takže ak máte otázky, prosím, pýtajte sa teraz. Dobre, nemáme otázky, takže budeme pokračovať rýchlo na ďalšiu prezentáciu. Dobre, verím, že tu máme aj členov, ktorí majú záujem uchádzať sa o projekty dobrovoľnícke. Takže vysielanie dobrovoľníkov, dobrovoľníčok a expertiek, dobrovoľníčok a expertov, dobrovoľníkov do partnerských krajín. Pre skrátenie budem používať slovné spojenie alebo slovo dobrovoľník, pretože veľmi dobre chápete, že je to naozaj dlhé. OK, takže táto výzva je vyhlásená do 17.4. Už to bolo spomínané v podstate v úvode. Môžete si, toto je jediná výzva v rámci SAMRS, kde si môžete podať viac žiadostí na vyslanie dobrovoľníka, alebo teda viac žiadostí. Viac detailov k tomu bude o 3 slajdy neskôr. Účelom dotácie, ten je uvedený v samotnej výzve, samozrejme je to podpora dosahovania cieľov udržateľného rozvoja v partnerských krajinách a sú tam potom aj čiastkové ciele, ktoré sú tiež rozpísané v samotnej výzve. Je to aj posilnenie kapacít lokálneho partnera, ale zároveň posilnenie slovenských kapacít a odovzdávanie skúseností lokálnom partnerovi a tak ďalej. Nejaké zásadné veci tiež v rámci tejto dobrovoľníckej alebo v rámci štandardných informácií o dobrovoľníkoch sa až tak veľmi nemenili. Alokácia je 132 440 eur, čo predstavuje plus minus, dajme tomu, že 15 projektov, ktoré môžu byť schválené. Máme tu teda dve časti. Jedna sa týka vyslania dobrovoľníkov a dobrovoľníčok a druhá expertov dobrovoľníkov a dobrovoľníčok. Alokácia finančná na 1 mesiac vyslania je 1500 eur mesačne. Čo sa týka dobrovoľníkov, takže ak by sa stalo, že vyšlete dobrovoľníka na 12 mesiacov a požadujete plnú výšku dotácie, tak máte sumu 18 000 eur. Čo sa týka expertov dobrovoľníkov, tam je alokovaná suma 1900 eur na mesiac, maximálna dĺžka vyslania sú 3 mesiace, takže by to opäť bolo 3 krát 1900, čo je 5700, ak sa nemýlim. No a čo sa týka dĺžky vyslania, tak toto je samotná, tu je uvedená samotná dĺžka vyslania, ale samotné trvanie projektu je vždycky natiahnuté v podstate 2 mesiace pred a 2 mesiace po samotnom vyslaní dobrovoľníka. Je to z toho dôvodu, že v rámci projektu potrebujeme na začiatku nejaké administratívne veci vyriešiť, ako sú víza, očkovanie a podobne. A potom samozrejme na konci projektu 2 mesiace na to, aby dobrovoľník pripravil záverečnú správu, zároveň realizoval 2 ponávratové aktivity a aby vysielajúca organizácia mala čas, aby pripravila vyúčtovanie pre nás ako agentúru. V rámci výzvy sú uvedené prílohy. Dobrovoľnícke výzvy naozaj nemá až tak veľa. Už sme teda spomínali, že príloha číslo 1, tá v podstate obsahuje informácie o samotnej vysielajúcej organizácii a zároveň obsahuje zoznam všetkých žiadostí, ktoré si organizácia podáva. Hej? Takže je možné v rámci tohto formulára, príloha číslo 1, napísať uviesť viacero projektov, teda že vysielate viacero dobrovoľníkov. Čo sa týka prílohy číslo 2, tak to je formulár, v ktorom píšete v podstate len o konkrétnom jednom projekte, o vyslaní jedného konkrétneho dobrovoľníka. Súčasťou tohto tohto formulára prílohy číslo 2 je aj rozpočet. Čo sa týka dobrovoľníka samotného, samozrejme musí to byť občan Slovenskej republiky vo veku nad 18 rokov. Predloženie životopisu sa tohto roku v tejto výzve menilo. Toto je dôvodný zásadná zmena. V podstate mali sme v minulosti takú skúsenosť, že neziskové organizácie alebo organizácie vyslajúce mali problém nájsť dobrovoľníka
v nejakom časovom horizonte, respektíve na to bolo pomerne malé okno, odkedy sa schválila žiadosť projektová ministrom a bol termín na podpísanie zmluvy. Po novom v podstate fungujeme takým spôsobom, že prijímateľ, respektíve žiadateľ dotácie podpíše zmluvu, tým sa teda stáva prijímateľom dotácie. My mu vyplatíme úvodnú čiastku, teda tú prvotnú platbu a následne až potom bude mať povinnosť predložiť nám informácie, ale životopis konkrétneho dobrovoľníka, keď ho už bude mať vybratého. Takže nie je potrebné, aby životopis bol predložený v čase pred podpisom zmluvy, ako to bolo doteraz, ale bude to až potom, ako bude podpísaná zmluva, čo vám dáva viac času a viac flexibility, aby ste si našli vhodnejšieho dobrovoľníka a cítili sa komfortnejšie a aj ten dobrovoľník sa cítil komfortnejšie a vedel naozaj, či musím naozaj teraz byť a ísť na vyslanie, alebo môžem realizovať nejaké svoje letné aktivity. Čo sa týka tejto zmeny, bohužiaľ, stala tam taká nehoda. Nechtiac sme túto informáciu nezmenili v manuáli pre vyslanie dobrovoľníkov, takže tu sa píše, že 7 dní pred podpisom zmluvy musí byť poskytnutý životopis. Nie je to pravda. Tento manuál pre vysielanie dobrovoľníkov budeme ešte revidovať, hej, a tieto chyby sa pokúsime napraviť. Dobre, sa teraz vrátim k prezentácii. Dôležitá vec ešte, prosím vás, k životopisom je to, prosím, aby sme dodržiavali zákon o spracovaní osobných údajov. Neposielajte nám životopisy bez toho, aby ste nám neposlali zároveň aj dokument so súhlasom so spracovaním osobných údajov. Dobre? Lebo týmto pádom porušujeme zákon a nie je to korektné ani z našej strany. Zdravotná prehliadka je nevyhnutná pre vyslanie dobrovoľníka do zahraničia. Vyplýva to aj zo zákona o dobrovoľníctve z roku 2011. V podstate máme také situácie, že v rámci nášho manuálu, sekundičku, opäť sa neho prekliknem, uvádzame zoznam kliník alebo zoznam zariadení zdravotníckych, kde tento dobrovoľník môže ísť na toto vyšetrenie a tam dostane aj potvrdenie o tom, že môže vycestovať do zahraničia. Nachádza sa na strane 9 aktuálne manuálu. Je tu viacero zariadení. Každopádne môže stať situácia, že dobrovoľník si dá spraviť zdravotnú prehliadku v inom zariadení, ako sú tu uvedené. V tomto prípade finančné náklady, ktoré vzniknú v rámci zdravotnej prehliadky v inom zariadení, ako je uvedené v manuáli, nebudú považované za oprávnené. Takže ich v podstate zamietneme. Každopádne stále zostáva povinnosť, aby ten dobrovoľník realizoval zdravotnú prehliadku, pretože to vychádza táto povinnosť zo zákona. Prípadne, že dobrovoľník neabsolvuje zdravotnú prehliadku, tak všetky náklady spojené s realizáciou projektu budú neoprávnené. Je to práve z toho dôvodu, že by došlo k porušeniu zákona, čo my ako agentúra nemôžeme podporovať. No a ešte sa chytíme trošinku rozpočtu. Čo sa týka rozpočtu, dôležité je povedať, že spolufinancovanie projektov na vysielanie dobrovoľníkov spolufinancovanie nie je povinné. Hej? Takže táto kolónka, tretia, alebo tá stredová kolónka, v podstate môže z vašej strany zostať celkovo prázdna, alebo tu môžete dosadiť všade nuly, je to na vás. Každopádne nevyžadujeme od vás, aby ste spolufinancovali projekty, respektíve aby dobrovoľník spolufinancoval projekty. Kategória číslo 3, tam zostáva nezmenený limit 300 eur. A čo sa týka kategórie číslo 4, to sú náklady na administratívu samotného projektu, tak tam sme sadzbu z pôvodných 7% zvýšili na 10%, čo by teda malo trošku zlepšiť aspoň váš náklady, ktoré máte vy ako v rámci organizácie. Čo sa týka oprávnených a neoprávnených nákladov, tie sú detailne popísané v rámci manuálu na vyslanie dobrovoľníkov. Ak by sa náhodou stalo, že je tam nejaká, alebo nie je tam niečo napísané jednoznačne, jasne, respektíve vám vyplynula nejaká ďalšia otázka, prosím, konzultujte s nami, či sú tieto náklady oprávnené alebo nie. To je z mojej strany všetko. Ešte je dôležité povedať, že túto výzvu má na starosti kolegyňa Lacová, ktorá bohužiaľ dneska nie je v kancelárii, preto som ju nahradila. Takže ak budete mať nejakú konzultáciu, potrebu opýtať sa niečo, prosím, kontaktujte kolegyňu Lacovú. Ak máte otázky na vysielanie dobrovoľníkov, prosím vás o otázky teraz.
prípadne myslím, že nemáme žiadne otázky ani v čete. Takže môžem moju prezentáciu ja na teraz uzavrieť. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Ďalej máme v rámci programu naplánovanú obednú prestávku do 12:30. Takže v tomto momente vyhlasujeme obednú prestávku a o 12:30 sa tu opäť stretneme. Ďakujem zatiaľ.